Revolúcia, ktorá začala jednoduchým nápadom. Pred 67 rokmi som sa pozeral na svet prepravy tovaru a videl som, ako sa všetko hýbe strašne pomaly. Tovar sa nakladal na lode manuálne, zdĺhavý, neefektívny proces, trvajúci celé hodiny. Sedel som v kamióne a sledoval, ako každú debnú ťahajú na loď. A ja som musel čakať. Vtedy mi to došlo. Musí existovať lepší spôsob, povedal som si. V roku 1956 som prišiel s nápadom na prepravný kontajner, ktorý spôsobil revolúciu v lodnej doprave. Mnoho ľudí si dnes myslí, že prepravný kontajner bol vynájdený v Číne. Ale pravda je, že to bol môj nápad. Moja prvá kontajnerová loď SS Ideal X vyplávala z New Yorku do Houstonu. A vďaka tomu sa náklady na prepravu znížili o viac než 90%. Dnes, keď sa pozrieme na svetový obchod, vieme, že 90% tovaru putuje vďaka kontajnerom, ktoré denne prepravujú milióny tón po celom svete. A to všetko začalo jedným jednoduchým nápadom. Vďaka Malcolmovi P. McLeanovi dnes brázdi svetové moria viac než 6000 kontajnerových lodí.